Ahoj, ja som Elife. Ahoj, ja som Rilzen. A budeme ochutnávať od nášho generálneho partnera rôzne Crazy Wolfy. Takže poďme na to. Yes. A ja by som začal teda týmto pravým. Poďme na to, no. A prvé, počkaj. Dobre, tak z vône by som asi nič netypol, actually. No poďme na to. No, môžeme skúsiť. Jak čupa čups, nejaké cukríky. Nejaké žuvačky, no. Nejaká žuvačka. No ale ako mám opísať? Nejaká žuvačková príchuť? No, nejaká žuvačka proste. Alebo niečo, no nejaký cukrík proste. Možno to je, počkaj. A je taká príchuť, že žuvačková, alebo tak? Asi nie. Možno to je nejaké lesné ovocie, alebo niečo také. Také čučoriedky, alebo niečo také, ja. Neviem, ja ti netypnem, popravde. Ja neviem. Ja si ostanem u cukríky a táto. Ja dám nejaké lesné ovocie, aby sme boli rozdielni. Dobre, ale akože, trochu keď mi to povedal, tak by som to aj typol, cítim, ale toto by som dal ako jablko, popravde. Počkaj. To je niečo mentolové, ne? Kamo, ja chcem dať zase nejaké cukríky proste. Ja neviem, ty vieš? Ja tiež som taký, ale je to niečo také... Ja by som dal znova cukríky. Je to nejaká taká limetka, alebo niečo také. Ideme ďalej, ostávam stále na cukríkoch. Všetko je cukríkové. Všetko sú cukríky. Poď posledné. Počkať. Toto voní ako energy drink. No to je klasika asi. Toto by som nehal ako nejaký klasický energy drink, že takto by som aj vôňou. Toto je taký klasický energeťak. Klasické energeťak, áno. Toto by som tiež typol ako nejaký klasický energeťak. To je klasika.